Počet europoslancov hlasujúcich aj v sporných témach v duchu učenia katolíckej cirkvi neustále klesá. Nejde len o otázky rodovej rovnosti, abortov či eutanázie. Europarlament rozdeľuje napríklad aj náhľad na vplyv islamu, výchovu v školách či uplatňovanie svedomia pri výkone povolania. Niektorí europoslanci to chcú zmeniť na základe úzkej spolupráce s duchovnými katolíckej cirkvi. V tomto duchu slovenská europoslankyňa Anna Záborská pozvala do Europarlamentu v Štrasburgu skupinu 40 kňazov, medzi ktorými nechýbali ani zástupcovia grécko-katolíckej cirkvi. Chcela som im umožniť, aby cítili tú atmosféru, aby videli, aká je práca europoslanca, čo prerokovávame, aké body prerokovávame. Druhý rozmer je, že sa snažím, aby v každom volebnom období prišla do Európskeho parlamentu väčšia alebo menšia skupina kňazov, ktorí prinesú požehnanie, ktorí prinesú aj ten duchovný rozmer do týchto politických priestorov. A teraz je to o to dôležitejšie, že prežívame rok milosrdenstva. Hovoriť o dejinách Európy, o dejinách katedrál, miest, významných putnických chrámov je síce pekné, ale my potrebujeme, aby sme mali ten chrám v srdci, aby tá Európa dostala dušu, aby aj v tých inštitúciách, kde sa vedie veľký dialog o rôznych témach, nemal iba ľudský, humánny alebo technický rozmer, ale aj transcendentný rozmer. Aby sme dialog neviedli iba sami so sebou alebo s partnermi, ale aby sme ho viedli aj so zjavenou pravdou, teda so živým Ježišom. Máme prosiť ozaj toho, ktorý je nad nami, aby dnešná Európa znova sa vrátila k tým koreňom, ktoré ju tvorili, ktoré ju definovali a ktoré ju vytvárali. Napriek tomu, že zakladatelia Európskej únie dôsledne vychádzali z kresťanského učenia, dnešný Europarlament často ide iným smerom. Výrazne sa to prejavuje napríklad v neochote poslancov kresťanskej platformy viditeľne potvrdiť svoj postoj pri hlasovaní v spomínaných sporných témach. Tí moji kolegovia sa hlásia ku kresťanstvu, pristupujú k sviatostiam a hlasujú za potraty. A keď sa ich opýtam, že prečo, tak odpoveď je, ja hlasujem podľa svojho svedomia. Čiže najväčšou chybou je podľa mňa neformovanosť svedomia. Je však čoraz zrejmejšie, že bez zásadnejších zmien sa kresťanstvo bude stále viac vytrácať aj na pôde Europarlamentu. Niektorí angažovaní laici preto navrhujú väčšiu a čitateľnejšiu politickú zainteresovanosť katolíckeho duchovenstva. Myslím si, že priama angažovanosť kňazov aj v politike by pomohla sa lepšie zorientovať v hodnotách a myslím si tým, že by tam boli prítomní, tak vlastne by prinášali to, čo v sebe nosia Ježiša Krista a vlastne by vedeli vyjadriť úprimne, pravdivo svoj pohľad na každý problém, ktorý sa týka našej spoločnosti. Návšteva slovenských katolíckych kňazov v Štrasburgu vyznela ako svedectvo viery i výzva do budúcnosti. Zástoj grécko-katolíckych kňazov na tomto fóre zaznel dôstojne a presvedčivo. Súčasne sa, rešpektujúc snahu o úprimný dialog, potvorili aj témy, ktoré by mohli dostať väčší priestor nielen počas návštevy v jednom z centier Európskej únie.